sa volá Suntodel, Svätý Bože, túto skladbu som venoval Ježišovi Kristovi a Bohu. Vlastne chcem ukázať spoločnosti, ako my Rómovia chválime Boha, čiže vlastne chcem zase ukázať, ako môže byť rómsky jazyk krásnou hudbou. A tuto s kolegami, ktorí sú so mnou v klipe, to chceme všetko obohatiť a je to pre mňa ten najkrajší vianočný darček. V klipe budú vystupovať kolegovia z hudobnej školy Šahach, pán Redli, pán Soleši a žiaci. Klip bude vyzerať nasledovne, prvé zábery a scény budú v Levickej synagóge, potom sa presúvame do kostola svätého Michala a ďalšia časť klipu bude na hradnom nádvorí. Ja som od začiatku chcel točiť synagógu, kostol. Trošku som chcel očiviť svoju fantáziu a chcel som do toho klipu dať všetko. Prečo práve synagóga? Pretože synagóga je najstaršie sväté miesto, kde vlastne bol aj Ježiš. A Ježiš tiež čítal v synagóge zvitky, čiže vlastne starý zákon. Hľadom tohto klipu chcem ukázať to, že nechcem vlastne nikoho ani poučovať, ani nikomu nič prikazovať, ale chcem len niečo povedať ľuďom a odkazujem mojim fanúšikom, že im ďakujem a teším sa spolu s nimi a pozdravujem všetkých tých, čo mi prajú a držia so mnou. V tejto skladbe chválim Ježiša Krista a Boha a vlastne ďakujem Ježišovi. Táto skladba hovorí o tom, že to je vlastne moje osobné poďakovanie Ježišovi Kristovi, lebo proste Pán vyslúchal všetky moje modlitby a ja mu ďakujem a aspoň takouto formou sa chcem odvďačiť. Na albume si nájdú moji posluchači aj slovensko-rómske skladby. Čiže vlastne každá jedna skladba bude dvojjazyčná a bude to vyvážené 50/50. Ja si myslím, že Rómovia, ktorí chcú, majú šancu sa integrovať, majú šancu niečo dokázať. Ale hlavná vec je, že človek musí byť pevný a silný ako skala, musí si za svojimi cieľmi a nikto a nič ho nikdy nemôže odradiť. To je veľmi dôležitá vec. Musí mať v hlave jeden cieľ a ísť si za ním. A k môjmu cieľu vedie Boh. Aká bola tvoja cesta? Bola strastiplná? Tak na mojej ceste podľa vlastne, keď už si spomenul moja cesta, tak sa volá aj album, ktorý chystám, Urodrom Moja cesta. A dá sa povedať, že na mojej ceste som prežil všeličo a to všetko vlastne chcem opísať aj v albume, ktorý chystám. Na albume Moja cesta bude 13 skladieb, budú rôzneho charakteru, funky, hip-hop, R&B, jazz, salsa, budú hovoriť o kultúrnej a národnej identite Rómov, ale aj o tom, že treba robiť úplne niekde iný štýl a niekde byť inde posunutý. Lebo proste ja chcem robiť niečo iné, čo robia ostatní a chcem sa líšiť a chcem ukázať, že aj rómsky jazyk opäť môže byť krásnou hudbou a že hudba spája všetky kultúry a všetky národnosti. Ako vznikla spolupráca s Bee Geem? Tak spolupráca s Bee Geem vznikla tak nejak, že jeden môj kamarát mu odporúčil mňa, keďže vedel, že Bee Geem chce robiť videoklip. No a Bee Geem ma kontaktoval, stretli sme sa, povedal mi svoju predstavu, dohodli sme sa a ani nie o týždeň na to v podstate sme tu a točíme. Ja komponujem aj hudbu, aj texty, čiže vlastne sa venujem aj skladaniu, aj textárstvu, aj všetkému, čomu sa dá ohľadom hudby. A čo ťa inšpiruje? Do textov, do hudby? Boh. Všetky moje inšpirácie idú z hora. Rómovia, ktorí budú počuť moje skladby a počúvajú moje skladby, aj ľudia, aj Rómovia, nerómovia, lebo moje skladby sú pre všetky ľudí menej Božej slávy. Rozumejú tomu všetkému, čo ja hovorím po celom svete, lebo my Rómovia, a ešte raz chcem podotknúť a chcem informovať poslucháčov, že rómsky jazyk je medzinárodný jazyk, ktorým sa Rómovia dorozumievajú po celom svete. Samozrejme sú v ňom určité dialektové odchýlky, ale to je samozrejme na každom kulturalizme, je to v každej reči to je, lebo proste prídem na východné Slovensko, tam sa rozpráva, inak prídem na stredné Slovensko, takisto aj my máme určité odchýlky, ale není v tom problém, dohovoríme sa bez problémov. Album oficiálne vyjde na jeseň budúceho roka 2013 a môžete si ho kúpiť určite v každom obchode, v každom dobrom obchode. S kým si s takým známejším spolupracoval, môžeš spomenúť? Tak známejším to je určite skupina Kmeťo Band, Igor Kmeťo senior a junior, s ktorým mám skladbu Na čo pôjdem domov. Je to taký remix, kde sme s Igorom seniorom spolu dvaja a s pánom Vladimírom Sendrejom. Čiže vlastne toto sú také spriaznené moje duše. Aký bol nápad na realizáciu klipu? Tak hlavný nápad mal Bee Geem, keďže
toto je pieseň, na ktorú chcel natočiť videoklip už dosť dlho a dostal nápad natočiť to tuto v synagóge, potom v Levickom kostole Sv. Michala a taktiež ešte v okolí hradu. A vlastne väčšina nápadov je jeho a ja som tu len na to, aby som ich zmocnil. No. Kde ťa budú môcť návštevníci nájsť? Nejakú tvoju web stránku alebo... Aj na Facebooku, keď si naťukajú BG Gangsta Romano Hip Hop, alebo na YouTube Gangsta Romano Hip Hop. Čiže vlastne si môžu pozrieť moju tvorbu a môžu si tam pozrieť aj moje spolupráce so skupinou Kmeťo Band a so Sendrejovcami. Všetkým mojim fanúšikom a všetkým Levičanom prajem šťastné a veselé Vianoce, veľa zdravia a šťastia, nech ich prežijú v Božom požehnaní a Božej láske a nech rok 2013 je ešte krajší a lepší a nech každý človek na celom svete vykročí tou správnou nohou do roku 2013. To vám prajem ja, BG, romský hiphoper. A Randy Gold Skullcraft Company. Zdraví vás pral BG. Pozdravujem Levice online, všetkých Levičanov, držte sa a prajem vám pekné sviatky, bachtalo krečumov, taj nebo benš. Jo, a ja tiež.